Takže ahojte všetci, zdravím vás, lebo dnes vás vítam nového videa. Dnes sa zahráme Roblox. Takže, a čo sa zahráme? Ja sa idem zahrať Murder Mystery 2. A dúfam, že sa mi toto video nejak podarí. Prosím, dajte like a odber, moc mi tým pomôžete a fakt mám malo lajkov. Prosím. Toto je prvé video, kde rozprávam, takže prvýkrát počujete môj hlas ako LLX. LL. Takže, už sa mi to načítava. Loading charakter. Hrám na tablete. No, kto nevie, tak nevie, ale ja hrám na tablete. Takže, waiting for your turn. Loading map rovno, to som sa tu dobre pripojil. Takže, ja to urobím takto. Kto budem? Schválne. Mám 10% na murdera, som innocent. Takže sa tu budem iba schovávať. Som sa ťažko schovávať. Dobre. Takto sa budem chillovať. Sa idem pozrieť do shopu. Mám 2 coiny. S coinou. Come on, oh my gosh. Aby to nebolo málo. Tam je vrah! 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 Ja tam nejdem. Po. Čo? Dobre. Čakajte, musím ísť. Wow, mňa zabili. Ja tak to tak bolo, takže... No, murder bol tajený pro nejaká. No. Waiting for your turn. Ja idem vyberať mapu. Workspace, alebo toto. Workspace. Sep, Saba. Prosím, poď. Prosím. Kto som? Šerif. O nie. Nechcel by som. Ja fakt nechcem byť. Trade. Som šerif, tam sa zabíja a ja sa bojím. Let's go! Fakt hrám ako totálny noob, priznávam. A slepá cesta. Ja som to čo? Dobre, sem sa nedá ísť. Máte radi moje videá, prosím, dajte like. No, takže
Wow. Bol som šerif a nedal som to. Takže zomrel som, takže na dneska by to bolo všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Takže dajte like a odber a